robíme osmičku. Takže sme v svojom každodennom živote, strieda sa deň a noc. Tieto cvičenia rada používam na začiatku sedenia, aby sa klient uvoľnil, spojil sa sám so sebou a so svojím telom. Aké to bolo? No najprv to bolo trochu zvláštne, že kým som sa dostala do toho, čo vlastne odo mňa chceš, že ako to mám celé uchopiť. A potom zrazu, ako som asi, neviem, dostala som sa do rytmu, alebo neviem, čím to bolo, ale bolo to veľmi zaujímavé. A začala som byť taká zvedavá, že čo teraz ide byť. A potom som sa veľmi uvoľnila a bolo to veľmi príjemné. A teraz sme v tej známej ceste. Prejdeme tú cestu, už poznáme. A potom, keď si to ako keby našla ten tvar, tak si tam niečo vnútorne akože mala taký, že... taký kľúč, že Ježiš, konečne, že dobre som. Aký je to pocit byť na ceste toho druhého? Zvláštny. Na začiatku zvláštny. Vnímajte sa navzájem. Bolo to ťažké pre teba? Ani nie, ale na začiatku som si fakt nemyslela, že sa nám to hneď tak podarí spraviť. Ja som bola veľmi v hlave, že som sa na to strašne sústredila a už potom som to tak plynule robila, tak viac uvoľnenie. Keď sa nechám len viesť, tak tie farby robia to, čo potrebujú. Dám tam nejakú farbu, to ma inšpiruje a vlastne sa to samé deje. Bolo to veľmi pekné. Zavri oči a skús si predstaviť, že teraz by modrá farba vstupovala do tohto priestoru. Na začiatku to bolo pre mňa také zvláštne robiť rukami, tým, že nie som zvyknutá proste robiť a tvoriť rukami, že skôr v tom virtuálnom svete byť. Tak, a bola to pre mňa taká búrka, ale vlastne cítila som, že to chcem tak trošku zjemniť. Aj keď sa mi to teda úplne nepodarilo, že tam som chcela dať takú tú žiaru jemnú, aby to presvietilo tú búrku. Dobre, takže teraz si obidve tak položíte svoju päsť a okolo toho sa robí takýto kruh. A pomaly z týchto čiastočiek začnete budovať taký domček, také iglu. No a teraz vyskúšaj, ako sa cítiš v svojom vnútornom priestore. Na začiatku, keď som si to otvorila, tak to bolo také, tie steny boli hrubé a som sa cítila v nich tak stiesnenie, ale teraz som si to tak viac otvorila a už je mi v tom lepšie, takže sa cítim lepšie ako na začiatku. Zavrieš si oči a so zavretými očami si urobíme takýto kopček a môžeš aj počúvať, ako tá hlina padá, hej? Takže začnete vlastne nanášať tuto v jednom rohu a v druhom rohu ten úhlik a pomaly sa to bude skúžovať a tu nám vyjde taký lúč, hej? Okay. Takto, aby ten prechod medzi tým svetlom a tým tieňom bol plynulý. Nanáša sa to tak, že v jemných, akože 45 stupňovom uhle robíš také čiarky a zaplňaš pomaličky celý výkres, hej? Môžeš si teraz zobrať toto. Každú tú čiaru ťaháš s takým tým uvedomením, že si v tom prítomná. Chlapci si v tomto veku radi skúšajú svoje sily, zároveň potrebujú hranice. Práca s kameňom im to umožní.